Adventný kaverdar. Sú to zamyslenia i piesne, určené pre osobnú meditáciu, započúvanie sa v čase, ktorý nazývame advent, ale zároveň sú pozvaním zastaviť sa pred bránou jubilejného a milostivého roku 2025, aby sme sa pozreli na svoj život, ktorý inak beží rýchlo po rutinnej trati každodennosti a skúsili vstúpiť do inej kvality svojho života, vzťahov i viery. V textoch zamyslení, ktoré sú pozbierané z kníh talianskeho biblistu Luigiho Maria Epicoka, sú mini pozvánky, ktoré sa môžu stať duchovným refrénom našich adventných dní. Ide o záložky nášho každodenného života, ktoré sú síce iba destiláciou hĺbších úvah, no môžu poslúžiť pre skromný, nielen adventný zápisník našej duše, ku ktorému sa môžeme kedykoľvek vrátiť. Texty doplňajú piesne, ktoré nemusia vždy explicitne ladiť s uvedenými textami, ale môžu poskytnúť priestor pre ďalšie, hĺbšie uvažovanie či modlitbu. Príjemné počúvanie, uvažovanie a stretnutie sa s Bohom i so sebou samými. Teda čoskoro, požehnaný advent, priatelia. Toto sú nie Eliáša, keď preniká svet Pánov hlas. Toto sú dni, keď tvoj sluha Mojžiš obnovil zákon tvoj zas. Hoci sú dni veľké skúšky, keď hlad temno spiera sa v nás, sme stále tým hlasom na púšti kričiac, priprav sa, prichádza Pán. K nám, ako slnka jas, polnica už znie, zdvihni hlas. Je tu jubilejný rok, zo Siona spása príde k nám. Nadchádza Pán, na oblakoch k nám, ako slnka jas, polnica už znie, zdvihni hlas. Je tu milostivý čas, zo Siona spása príde k nám. Toto sú dni, keď tvoj sluha Dávid zaspieval pieseň novú. To je čas Pánovej žatvy, keď obilie čaká na nás. A my sme tí pozvaní jemu slúžiť a oznámiť, čo zveril nám. Nachádza Pán, na oblakoch k nám, ako slnka jas, polnica už nie. Zdvihni hlas, je tu jubilejný rok, zo Siona spása príde k nám. Nadchádza Pán, na oblakoch k nám, ako slnka jas, polnica už nie. Zdvihni hlas, je tu milostivý čas, zo Siona spása príde